Dobrý večer, vítam vás pri diskusii Tepláre naživo, čo je séria diskusí o queer témach. Vďaka týmto debatám sa snažíme priblížiť otázky, ktorými žijú LGBT plus ľudia, alebo ktoré ich možno zaujímajú. Snažíme sa práve cez tie diskusie možno priniesť nejakú osvetu, fakty a rozprávať o témach, ktoré sú možno nie také známe, nie také časté, a vnímame, že nejaká osveta v tomto smere chýba. Moje meno je Roman Samotný, budem moderátorom dnešnej diskusie a k tejto téme nahota ako politická vzbúra ma inšpirovali alebo možno motivovali dezinformačné médiá, ktoré s obľubou píšu o aj podujatiach, ktoré organizujem a snažia sa určovať, že aká sukňa je pridlhá a aká sukňa je prikrátka. A teda to konkrétne aj dospelým ľuďom. A špeciálne dvojitý meter majú pri dĺžke sukní queer osôb. Takže o tejto téme chcem dneska diskutovať. V skrátke znie to teda, že nahota ako politická vzbura a o nahote, odhalovaní sa telesnosti budem rozprávať s mojimi dvojmi hostkami. Pozvanie prijala burlesk tanečnica Lotta Love. Ahoj, dobrý večer, ďakujem za pozvanie. A druhou hostkou, ktorá bude rozprávať o téme nahoty a telesnosti, je vizuálna umelkyňa Kaša Potrohoš. Ahojte. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie a že sa budete so mnou rozprávať o týchto queer otázkach a budete sa rozprávať o veciach, ktoré možno niekoho poburujú. Šárka, myslíš si, že je nahota poburujúca? Asi ako pre koho. Každý má nejaký iný meter, podľa čoho, a každý má iné hranice. A pre každého je niečo iné poburujúce. Takže... Kaša, je nahota poburujúca? Je to hanba? S tým, že som často bola angažovaná do toho, aby som sa pozerala viacej na tie špektra všelijakých rôznych obskúrnych vecí, tak pre mňa rozhodne nie, ale viem, že áno, že súhlasím s týmto, že pre každého sú rôzne limity a stretávala som sa s tým rozhodne, že nahota teda vlastne je poburujúca. Ako si to vnímala ako dieťa? Akým spôsobom si vnímala ľudskú nahotu alebo takú tú telesnosť, keď si bola možno ešte menšia? Ako dieťa si to pamätám, že pre mňa to bolo absolútne totálne normálne, ale pamätám si moment, keď už prišla tá puberta a už som mala veľmi neistoty v rámci svojej vlastnej telesnosti a vlastne svojej vlastnej identity a genderovej identity, lebo som si vnímala to, že vlastne ako tá spoločnosť nemá ráda ženy, v mojom kontexte, tak veľmi som neisto prežívala vlastne, že napríklad moment, keď som bola v nejakej na verejných bazénoch a tam som videla nahé tela a pre mňa bolo to skorej také nejaké strašne introspektívne, že som sa pozerala vtedy dosť na svoje telo, že vlastne prečo som ja v tom momente odlišná od tých žien, ktoré boli tam. Čiže od toho momentu, že tá nahota vlastne bola nič špeciálne, sa to zmenilo do toho, že zrazu to bolo niečo, čo ti vyvolávalo nejaké otázky v tebe. Hej, to bolo v tom momente, keď som získala tú informáciu z tej spoločnosti, že čo sú naše tie stereotypy a kto ako má vyzerať. V tomto momente sa to všetko začalo meniť. Ako náhle som bola predtým zbavená ešte toho, tak vôbec som to nevnímala. To bolo proste iba telo. Lotta, ty si to ako mala, keď si vyrastala, tak ako sa rozprávalo možno v rámci rodiny o nahote telesnosti? U nás v rodine to bolo veľmi prirodzené. Pamätám si, že akože nikto sa pred nikým neskrýval, keď išiel zo sprchy napríklad. U nás doma viseli umelecké diela nahých žien po väčšine. Mali sme taký stôl, ktorý máme vlastne doteraz, čo je vlastne nahá žena a na bradavkách má také tie štuplíky a to vlastne drží to sklo na tom stole, takže
vlastne som to mala v strede obývačky a bolo to úplne normálne. A mám pocit, že taká tá divnosť ohľadom telesnosti prišla, keď som vlastne zistila, že to môže, že ako keby keď to začal niekto sexualizovať. Že telesnosť ako taká bola veľmi prirodzená, ale keď som vlastne zistila ten kontext a presne z hľadiska žien hlavne, čo bolo vo veľmi mladom veku, tak vtedy to bolo niečo, nad čím som sa začala zamýšľať. Bolo to možno spojené s pubertou, že keď tá nevinná detská nahota zrazu začala tým, že človek dospieval a že sa aj akoby prebrala to libido, že zrazu tá nahota zmenila ten nádych? Ja si myslím, že to bolo skôr, že pre mňa je puberta, keď si tak akože to je, že od 13 je akože tínedžer. A ja si myslím, že to bolo skôr, ako keby, že a viem, že to je v tejto generácii je to ešte skôr. Že tá nevinnosť telesnosti je, myslím si, že iba tak akože pár chvíľ v našich životoch. Uh-huh. A čím si to vysvetľuje, že to je s tou súčasnou generáciou o čosi skôr? Máš pocit, že súvisí s tým, mne napadá otázka, že či to je spojené s dostupnosťou porna možno? Určite veľmi veľa vnemov, ale nemám na to nejakú odpoveď, musela by som sa zamyslieť viac. Kaša, vy ste sa rozprávali o tej telesnosti, že aká nahota je vhodná, nevhodná v rámci školy? Bola to vôbec akoby téma počas tá telesnosť, že čo už sa nepatrí a patrí aj v rámci možno nejakého vzdelávania? Pedagógovia s vami alebo možno nejakí pedagogickí pracovníci rozprávali o týchto veciach? Ani v rodine, ani v škole. Si pamätám, že všetko, čo som získala informáciu ohľadom telesnosti a sexuálnej výchovy, všetko bolo na ulici. Všetko som sa dozvedela skorej, lebo keď už to prišlo v škole, tá výuka, čo bola jedna prednáška za celých 11 rokov, tak bohužiaľ my sme boli už dospelejší a niektoré už napríklad už mali nejaké svoje vlastné skúsenosti. A myslím si, že to bol ten problém kvôli tomu, že tú informáciu, ktoré sme získavali z tej ulici, to boli iba nejaké útržky, kto čo získal, kde niečo poznal. Nebola v tej dobe ešte tak internet nejaká populárna vec. Takže to bolo veľmi také podprahové informácie, niekedy nepresné. Takže to bolo také divné. Chýbalo ti to v tom čase, že si nemala moc akoby priestor s niekým dospelým sa porozprávať o týchto veciach? Ja si myslím, že áno, že tá autoritatívna nejaká tolerantná informácia by isto mi pomohla v tomu, lebo tá informácia, ktorú sme nakoniec získavali, stále bola nejako patriarchálno, mizantropično, mizogynná, čiže celkovo to bolo o tom, že jak ten muž penetruje tú ženu a toto vlastne nás čaká. Že vlastne obavy ohľadom toho, že čo je ten prvý sexuálny styk, čo je to, že to vlastne ako prinašalo nám ako ženám bolesti počas toho prvého styku. Tabujovaná téma masturbácie, to bolo celkovo, že akože myslím si, že veľa by to pomohlo tým deťom, ktorí potrebujú nejakú informáciu. Čiže počas toho dospievania tá nejaká vlastná telesnosť bola tabu. Hej? Že ty si to asi vnímala silnejšie, u vás aspoň možno tá keby nahota sa nejako objavovala, ale takéto, že také tie vedomé rozhovory o nejakej sexualite, bolo to prítomné? Alebo mala si sa vôbec s kým o tom porozprávať? V zátvorke poviem, že u nás bolo skôr to porno prítomné, že akože počas môjho dospievania nebol ešte internet, to bolo normálne, že sa musíš zapojiť ešte a odpočítavať ti ten rodič, koľko môžeš byť zapojený. Čiže, ale ako keby, že v nejakej papírovej forme to bolo populárne a čiže ja som sa k tomu dostala veľmi skoro, čo asi nie je úplne dobré. Takže tie rozhovory by mi úplne akože určite pomohli a neboli prítomné. Akože bolo niečo ako pri prvej menštruácii, že toto takto, ale nepamätám si, že by sa so mnou niekto bavil o vzťahoch, o láske, o sexe, o telesnosti.
Pamätám si jednu vec ešte, keď som poslala inzerát do nejakého, neviem ako sa volal ten časopis, nebolo to Bravo, ale nejaká taká slovenská verzia toho. Kamarát. Možno. A ja som chcela nejakého kamaráta si nájsť, tak som poslala akože inzerát, že čau, toto som ja, chcem kamoša. A vtedy som mala rozhovor akože o nejakej bezpečnosti, že akože nemôžem proste takto šerovať. Čo mi príde teraz v tomto období internetu a všetci vedia všetko a telefón nás odpočúva, úplne absurdné. Ale toto je jediné, na čo si spomínam. Ty si bola takú jednu vec, ktorá ma zaujala, nad ktorou ja tiež som viackrát premýšľal, že si tú nahotu vlastne mala spojenú so sexualitou, že bola zrazu tá nahota akoby veľmi sexualizovaná. Ak to vieš možno nejako akoby popísať, že čo to presne znamená a ako si to vnímala? To boli asi nejaké inputy od mužského pokolenia, keď ako keby ty si len ako v tej svojej dievčenskosti niekde na ulici a niekto ako keby upozorní na to, že si pekná, alebo si neviem čo je niečo, čo je nad čím ako dievča úplne nerozmýšľaš, ale takto ti nainfikujú nejakú myšlienku tvojej hodnoty, akože, a už sa to potom len nabaluje, že ja fakt, že od nejakých 12, možno aj skôr som akože žila v tom, že potrebujem nejakú validáciu akože z tohto hľadiska, že nebolo to práve ako ten vzťah alebo láska, ale bolo to akoby cez toto, cez nejaké ako príťažlivosť alebo čo, takú fyzickú. Byť sexy, hej? Že to je ono. Ty si vlastne naznačila aj to, čo si spomínala, že asi to bolo veľmi podobné, keď si objavovala tú vlastnú telesnosť, že to bolo cez tých mužov, ktorí vlastne teba vnímali ako sexuálny objekt. Ja som si vlastne teraz vybavila počas tohto úplne jednu z archaických svojich detských spomienok o tom, že si pamätám, že sme pozerali nejaký film a v jednom momente tam bola nejaká sexuálna scéna, ktorá pre mňa bolo proste, že bloskáva sa muž so ženou a úplne nič. Ale v jednom momente moja mama vskočila a takom proste v nejakom akčnom rage začal mi zatvárať oči. A ja som vlastne do toho momentu ani nevnímala, že to niečo jak zakázaná vec a úplne bola som z toho veľmi zneistená, že prečo teraz mám zavrieť oči na to, že niekto niekoho má rád a vyjadruje tú lásku k nemu. Takže toto sa mi vybavilo ako to prvé, že to možno bol prvý stret s tým, že vlastne že nejaké verejné boskávanie alebo verejný, vtedy to bola vlastne posteľná scéna. Že ten pocit toho, že to je zakázané, hej? Že to je nejaké zakázané ovocie. Isto, áno. Tak možno už mi to tak nejako nárošilo a už mi dal to nejaký prvý ten stereotyp tom, že vlastne to je niečo intimné, nepatrné, tiché, ukryté a možno preto sa o tom nesmie rozprávať a hlavne nie s svojimi rodičmi. Lota, ty si napriek vyrastaniu v takomto prostredí a tým, že tie informácie chýbali, zrazu sa dostala k burlesk. Ako sa to vlastne stalo, čo sa stalo vlastne medzi tým a že kde si na to narazila a čo ťa možno akoby inšpirovalo vôbec akoby začať, keď to prostredie bolo vlastne neúplne akoby priateľsky naladené k tej nejakej takej intimnej nahote. Môžem ešte tuto reagovať? Určite áno. Že ja som si tiež spomenula na základe tohto a vlastne som si uvedomila, že ono častokrát to, čo sa deje, ako keby bude to scéna vo filme alebo nejaké vystúpenie, tak keby, že to vidia deti, teraz to je akože aj z toho ako keby z hľadiska prideu a tak, že kto sa ako oblieka, tak ja si myslím, že tie deti to vnímajú presne, že nevinne, že oni nevedia. A tu ako keby tú zakázanosť tam vytvárajú tí dospelí. Mne sa tiež stalo, že som raz vystupovala na evente, ktorý bol akože za bieleho dňa a boli tam deti. Bolo to také ako viac, nebolo to úplne, že vyslovene sexy, skôr také akoby umelecké. A bola tam taká myšlienka, že ako to bude vyzerať, keď sú tam deti. A ešte nebola tam úplná nahota, iba dávam disclaimer. A
vlastne za mnou jedno dievčatko pribehlo a povedalo mi, že vyzerám ako princezna a úplne sa na mňa takto pozerala, že akože v nemom úžase, že vôbec, akože absolútne, že by vnímala nejaké, že by tam na tom bolo niečo zlé, tak to vôbec. Ale keby jej tam zakrýval niekto oči, tak presne si myslím, že by nastal práve ten opačný efekt. No a teda otázka bola, že ako som sa dostala... A ako si sa v tomto prostredí toho zakrývania očí zrazu dostala k tomu, že si začala robiť burlesk? No, mňa to prirodzene aj akoby lákalo tá nahota nejakým spôsobom, aj práca s telom, že som sa vždy fotila, neviem, a takéto veci, že som sa snažila nájsť nejakú cestu, že alebo ani som sa vlastne nesnažila, iba som sa tak akoby zamýšľala nad tým, že ako to asi funguje. A to bolo v čase, kedy v novom čase ešte, neviem, či môžem takto, tak bola taká rubrika, ja neviem, či to tam ešte je, ale bola tam taká nejaká rubrika, že dievča dňa, alebo ja neviem, niečo také. Na 5. strane. Hej, no. A ja si pamätám, že mi to dávalo taký dojem, že je to hrozne vulgarizované vlastne. Tá nahota, aj ženskosť, aj akoby takéto... tá expresívnosť tej ženskosti a sexuality a vždycky mi to ale prišlo, že ale mňa by to bavilo, ale že nebolo to nastavenie v tej spoločnosti také, že otvorené tomu. A vlastne keď som sa nejako obtrela o ten burlesk, tak som zistila, že aha, že ona sa to dá takto, že pod rúškom umenia trošku akoby, že tá nahota je priateľná. A vlastne tým sa to nejako začalo nabalovať, že áno, dá sa to rozvíjať a ísť do politiky, aktivizmu a tak ďalej. Ale to úplne, tá história toho, ako som sa k tomu dostala, bola, že vlastne cez tanec. Že som tancovala celý život a keď som v zahraničí študovala, tak som chcela tancovať niečo ďalej a dostala som sa na burlesk kurz, kedy vlastne pri prvej hodine sme si skúšali nipple pasties, čo sú vlastne také tie ozdoby na bradavky, ktoré boli vlastne vymyslené kvôli tomu, aby cenzurovali bradavky. A ocitla som sa v takej situácii, kedy som nejak sedela na zemi v tej sále tanečnej a boli nado mnou ako ženy hore bez a proste si pamätám iba tie prsia okolo mňa, tak ako osvietenie. Bradavkové, takže a vtedy som si povedala, že this is it a že je to 10 rokov. Povedala si, že mňa by to bavilo. A čo je to, čo ťa bavilo? Čo je ten pocit, alebo že čo zažívaš vďaka burlesk? Ono sa to zmenilo už 500 krát počas toho, že tá moja absolútna motivácia na začiatku bola úplne sebecká, že to bolo, že toto ma baví, asi by to mohlo baviť niekoho iného, neviem, môžeme skúsiť. A vlastne až potom som zisťovala a pokračovala v jednotlivých leveloch, ale čo ma na tom najviac baví je asi, že bavila ma aj tá nahota, ale mám pocit, že už aj to šokovať, ale teraz už to je niekde inde, kde neviem úplne, že kde. Skôr je to taká nejaká oslobodenie sa, fantázia, vstúpiš na chvíľu do inej dimenzie, mimo reality, niečo v takom zmysle. Kaša, ty si sa vlastne venuješ... U nám trošku rezonuje mikrofón, ale už asi nie. Ty sa venuješ vizuálnemu umeniu a tam teda tiež pracuješ s tou telesnosťou, s tou nahotou. Ako si sa k tomu dostala? Asi si išla študovať výtvarné umenie a jedného dňa si mala tiež bradavkové osvietenie, ako Šárka povedala, alebo aký bol možno ten prvý moment, keď si vôbec začala nad tým uvažovať? Mňa bavilo testovať a sledovať to, čo ešte nepoznám. Ja som sa dostala na katedru intermédií a priznám sa, že ja som ani nevedela, že čo sú intermédia. Takže pre mňa to bol úplne že nový svet a musela som vedieť, že kam som sa ja dostala a ja som začala študovať a skúmať každé médium, že od videa po performance, od proste nejakého happeningu, akcie, tak ďalej. A keď už som cca vedela, že čo vlastne, čo a aké médium sú, tak začal som ísť viacej k tým témam. A tam už boli také nejaké, začali sa objavovať tabuizované témy, ktoré ja som si potrebovala sama pre seba vysvetliť. Že
napríklad tá thanatos sensitivita, čo znamená vlastne vzťah k smrti, to bol ten môj nejaký prvý počiatočný, potom už bolo nejaké mentálne zdravie a z toho postupne som začala študovať samú seba cez tieto témy. A zistila som, že telo je úplne krásny univerzálny nástroj na to, aby že tam tých tém môže byť rovnak a úplne veľa rôznych prístupov. A prvý môj prístup k tej náhote bolo, že ja som šla cez to nejaké mentálne napätie a ja som potrebovala ukazovať, že najväčšiu fragilnosť a najväčšia zraniteľnosť, aby tá zraniteľnosť bola úplne strašne viditeľná a preto som zvolila to nahé telo, že podľa mňa, že nemôžem nič viac ukázať, že jak som ja zraniteľná, ak sa nevyzlečem v tom momente. Takže to bol ten prvý krok. Ja a moja introspekcia, ja a moje telo. A potom postupne sa to už dávalo už viac globálnejšie. Ako na tieto tvoje prvé kroky reagovalo možno pedagogický zbor alebo žiaci, žiačky, spolužiačky? Myslím si, že pedagógi v tom momente rozumeli, že ja som úplne totálne napätá a ja som potrebovala nejaký úplne akt vzbúry nejakým spôsobom, či už v mojej vlastnej pre seba, alebo nejakej tej verejnej. Ale myslím si, že tam bolo kríženie viacerých tém, ktoré moje školstvo nepobralo nejako v tom dobrom, že možno práve, že skorej také nejaké verejné vysvetlenie mentálneho stavu bolo skorej viacej pohoršujúce ako moja náhota. Takže možno to bolo to také otázne, ale mala som veľký zdroj z toho môjho študentstva a môjho kamarátstva, ktoré prijali úplne v poriadku a dosť ma validovali v tom, čo ďalej. A pre mňa to bolo úplne oslobodený akt, ktorý síce moji pedagógovia povedali, že ne, že toto asi tá cesta nevedie, ale ja som ako keby otvorila oči sama pre seba, že wow, že to je ešte neprepáchané pole a idem do toho a idem skúmať vlastne to telo a telesnosť a seba v tom. Čiže to, čo mne tam tak zaznelo, čiže tá emočná nahota bola pre nich viacej pohoršujúca ako tá fyzická nahota? Myslím si, že to by bolo trefné, áno, tak to povedať, áno. Že áno, ja som úplne šla so zraniteľnosťou, možno by s kožou na trh by bolo tiež dobre povedané, že v tom, že išla som s kožou na trh aj úplne, že doslovne, že kožu ukazovať ven, ale zároveň aj tak úplne emocionálnu zraniteľnosť tiež ukázať. Lota, je burlesk iba o potešení oka? Je to o tom, že je to iba o tom zvádzaní, o tom, že sa páčiť, byť pre niekoho tým sexuálnym objektom? Burlesk je historicky spoločenská kritika a politická. A to zvádzanie tam môže byť a môže byť aj hlavným ako keby cieľom, môže byť aj krása hlavným cieľom, ale ako není to samozrejme len, hej, že dá sa tam nájsť aj jedno, aj druhé. A robím akoby aj s jedným, aj s druhým. Že niekedy je to vyslovene iba o tom, aha, som pekná, tak to sa vyzločiem. A niekedy je to, aha, som pekná, tak to sa vyzločiem a toto chcem povedať. A tá nahota je iba taký kapslok pre to, čo chcem povedať. Ja keď som tak sledoval akoby tvoje vystúpenia, tak som vnímal, že na začiatku to bolo akoby najmä o tej kráse, aj o tom možno nejakom zvádzaní a postupne som videl, že čoraz viacej akoby tvoj burles angažovaný, alebo možno politický. Čo bol taký popud, že si tú svoju nahotu začala používať aj možno na nejaký odkaz? Neviem úplne presný moment, asi to bolo také prirodzené, že ma zaujíma, čo sa deje a chcem to nejakým spôsobom ovplyvniť. Vlastne a neviem ako, akože fyzicky neviem akože zmeniť niečo, tak toto mi príde akoby iba dať najavo, že čo si myslím a možno niekoho, komu nie zmeniť názor, ale možno trošku zastaviť, aby sa niekto zamyslel. A chcela som niečo povedať, čo mi vypadlo teraz.
Ja tak zatiaľ, kým si spomenieš, tak sa spýtam jednu otázku ešte k tomu. Nie je to možno pre ľudí, ktorí prídu na burlesk a si predstavujú asi akoby kabaret a tie pávie pera a že to bude celé krásne a sexy. Nie je to občas pre nich sklamanie, že tam ťaháš nejaké odkazy? Aj kabaret je historický, politický. Že toto je to, čo som chcela povedať. Že na začiatku, ako som to začala robiť, tak v nejakých rozhovoroch, alebo čo sa ma niekto pýtal, že a čo urobím, keď budem chcieť akože niekedy v budúcnosti vstúpiť do politiky? Že akože mám nahé fotky niekde, alebo čo a to bude, že není to dobré, hej? Ale mne to príde, že všetko, čo robím, je vlastne politické, takže ja som v tej politike, takže there you go. No a to sklamanie z toho, že či zažívajú niektorí diváci, ktorí prídu pozrieť sexy burlesk a zrazu ty tam beháš s odkazom chodte voliť. Tuším, také si raz mala vystúpenie. To mal niekto iný, nie ja, okay. Ale tak asi je to aj o nejakom, akože treba vždycky urobiť nejakú selekciu vystúpení, ktoré sa hodia na konkrétny daný event, na nejaký komerčný, na firemný, vianočný event. Hej, asi by som nešla niečo úplne, že takéto. Ale na svojich produkciách, na tvojich produkciách, na proste takých, kde viem, že tá komunita a to publikum to príjme, tak tam sa to podľa mňa, že hodí. Aj keď je samozrejme otázka, že potom tá naša komunita asi vie, koho má ísť voliť, alebo čo má robiť, hej? Že vlastne takáto, ten moment toho šoku vlastne tam odchádza, keď to robím iba na eventoch, ktoré sú spriateľené, ale hej, je to tak. Že nie je to v podstate nejaká samoučelná nahota, hej? Že je to akoby prostriedok. Áno, to telo je médium, ktoré vlastne iba nesie tú myšlienku, ktorú chcem vyjadriť. Kaša, ty si aj spomínala to, že ako to teda tých ľudí zasiahne, keď teda pracuješ s tou nahotou. Je niekedy, že dokážu sa tí ľudia akoby sústrediť na ten message, na ten odkaz, keď si pred nimi nahá? Určite závisí od diela a z tej myšlenky o tom diele. Mala som dielo, ktoré sa venovalo cenzurovaniu náhého tela a sexualizácii ženského tela celkovo, že jak to v online prostredí na Instagrame sa to cenzuruje. Čiže tam som použila sexualitu ako nástroj, čiže som to brala vedome a cieľene som mala byť sexuálna, s tým, že som sa cenzurovala smajlikmi na Instagrame. Čiže bolo tam nejaký zase úplne iná kritika. Ale mala som diela, ktoré boli príliš silné a s príliš silným odkazom na to, aby človek si vôbec pomyslel na nejakú sexuálnu túžbu počas toho performancu, že to bolo tak silné v tomto, že neviem si predstaviť, aby človek si z toho proste pobral trošičku niečo iné. Tam bolo to dosť cítiť. To bolo fakt médium v tom. Ja by som možno aj poprosil Adama, ak máme tu akoby aj zo pár nejakých fotiek z vašich vystúpení a možno, ak to vieš dať iba tak ľuďom kolovať, aby si vlastne pozreli. Ty si spomínala teda toto sexualizovanie. Stane sa ti, že, alebo zažila si akoby spätnú väzbu, že ti povedal niekto, že si tam napríklad išla akoby riešiť nejakú emočnú tému alebo upriamiť pozornosť na nejakú dôležitú otázku a že ten človek ti povedal, že cítil sa iba vzrušený počas toho vystúpenia, že vlastne vôbec nevie, o čom to bolo? Stávalo sa mi. To telo aj tým, že je tabujované nejakým spôsobom, alebo v niektorých momentoch marginalizované, tak keď človek to vidí, to holé telo, tak pre neho môže byť to prirodzené, to vzrušenie. Pre mňa to vzrušenie tam vôbec nebolo, ale bola som si vedomá, že môže to vyvolať. Pri niektorých dieloch to je samozrejme a mala som nejaké také dolietajúce odzveny, nejaké vtáčiky mi prileteli naspievať do uška, že udiali sa také situácie, ale
tak, aby mi niekto otvorené to do očí povedal, nestretla som sa s tým. Čo robí vaša nahota s tým verejným priestorom? Čo sa stane, keď ste vlastne v miestnosti, kde sú oblečení ľudia a vy zrazu ste tam nahé? Čo sa udeje s tým priestorom? Zmení to nejakým spôsobom tú dynamiku tých vzťahov, toho, ako sa ľudia správajú? Tým, že je to väčšinou performance, ktorá je oficiálne ohlásená, hej, že ty máš ten safe space toho stageu alebo proste toho eventu, tak sa cítiš byť ako keby v dobrej pozícii voči tomu publiku, že si safe. Pokiaľ by to bolo iba niečo, akoby, že nevedia o tom, že sa to udeje, tak to nemusí byť až tak safe. Ale je tam určite cítiť tú dynamiku za mňa. Čo sa týka, ja som si to začala teraz všímať, že keď som na nejakom queer evente a keď som na nejakom evente, kde to publikum je cis straight a vyslovene, že cítim tú energiu, že to je iné. Že vtedy ako keby sa necítim až tak úplne, že ako na tom koni, ale cítim sa byť pod drobnohľadom, ako keby, keď to dáva pohľad. Čo chcem povedať? Zmysel. Hej, že nie si to ty, kto určuje tú dynamiku, alebo ktorý to tam ako vládne tej situácii, ale skôr ty si akoby tým objektom. Áno, presne. Akú máš ty skúsenosť? Že ako sa zmení atmosféra, keď si zrazu v galérii na performance nahá? Myslím si, že ja mám opozitnú vec, že ja som tomto šokantná, že často vystavujem nejakých white cube galerii, proste inštitúcia s bielými stenami, ktorá sa identifikuje ako nejaká verejná mienka, verejná kultúrna jednotka a príde tam človek, divák, ktorý ani nevie, čo čaká od tej výstave a hneď sa stretne s nejakým holým telom, tak môže to byť pre ňoho šokantné, ale ja som na začiatku bola skorej odseparovaná od toho diváka, že ja som robila skorej fotografické diela alebo video performance, takže ja som nemala taký jednoduchý prístup k tomu diváku, ako on reaguje. A počas tých performance tak už som to videla, že ako ľudia reagujú už naživo a často oni vnímali tú fragilnosť a tú zraniteľnosť toho holého tela, čo bolo to tam hlavná mienka, tak cítili sa veľmi neisto, ale nie z toho, že ja som vyzlečená, ale to, že ja teraz kritizujem celkovo násilie na ženách a oni cez to moje nahé telo vidia to násilie nad tými ženami. Máte niekedy pocit, že svojou nahotou vyzliekate tých ľudí, ktorí sledujú vaše vystúpenia? Zarazujúca otázka, ale pre mňa asi nie. Možno skorej snažím sa im tak dať nejakú takú myšlienku, nejakého chrobáka do hlavy, že nech si možno takto popremýšľajú, že nemám toto za účel. Nie úplne tou nahotou, ale tou pozornosťou, ktorú na nich preberiem počas svojho vystúpenia. Že ako keby častokrát to publikum má pocit, že sú za nejakým sklom a iba ma pozerajú, akoby, že aj napríklad na nejakom skríne, že iba to pozerajú a vlastne to trvá tomu človeku pochopiť, že aha, že ja som 3D, naozaj sa to tam deje. A vlastne vtedy mám pocit, že tam príde k nejakému zneisteniu a vtedy sa myslím, že cítia byť zraniteľný, ale nemám pocit, že by som ich vyzliekala akoby takýmto spôsobom svojou nahotou. Ty si možno aj pred chvíľkou tak akoby naznačila, že všetko to má však svoje hranice. Hej? A že treba nejaký safe space. Kde sú teda tie tvoje hranice a že alebo kde sú hranice tej nahoty v tom verejnom priestore? Akoby neviem, že mne sa počas tých rokov, čo to robím, tiež tie hranice posunuli. Že napríklad aj
aj vďaka teplárni, kde som mala možnosť nejakým spôsobom experimentovať a skúšať nové koncepty, ale aj vďaka napríklad platforme Pinkbus, ktoré som súčasťou, čo je vlastne viac akoby queer umelecká platforma, pri ktorej som si myslela, že do takých hraníc sa nikdy nedostanem a už som tam a už mi je to málo. Takže že pracujeme aj s úplnou nahotou, aj s nahotou akoby v skupine a je to niečo, čo ma baví a myslím si, že tak ako sa moje hranice môžu posunúť, tak sa môžu posunúť hranice aj publika, že je to celé o tom, ako veľmi sú ľudia otvorení, ako sú ochotní sa vzdelávať a ďalej akoby otvárať a príjmať tie koncepty ďalej a tie myšlienky. Ale nemyslím si, že sú nejaké ako konkrétne hranice, možno akoby, že nenarúšať, hej, že nejakú slobodu ostatných, ale to si myslím, že sa rešpektuje tak všeobecne v rámci umenia tohto. Idem asi kľúčové to, čo si povedala, ten safe space, hej? Že to je v nejakom vymedzenom čase, v nejakom vymedzenom priestore pre publikum, ktoré vie, do čoho ide. Hej? OK, máš to možno aj ty takto, že to performance je vlastne, aby sa mohlo udiať, je nevyhnutné povedať, že v tomto vyhranenom priestore, kde tí ľudia akoby vedia, do čoho idú. Áno, väčšinou, hej, z niekoho na začiatku tá anotácia vie naviesť na toho diváka, že čo ho môže čakať a akým témam sa venuje a to už je na ňom, či on sám prekročí nejaké svoje vlastné hranice alebo že čo vlastne sú tie hranice. Ale pre mňa ešte dôležité je, že vybudovať si hranice pre mňa ako umelkyňu, kvôli tomu, že ja som minulý rok na výročie vojny na Ukrajine spravila veľmi bolestivý performance pre mňa, mentálne zaťažujúci. A tohto roku, keď som sa pokúšala znovu ho urobiť, tak ja som ho nedokázala. Ja som sa bránila a som pochopila, že ja takto svoje vlastné hranice prekročiť nemôžem a som radšej zrušila, že som pochopila, že aj ja musím byť šetrná voči sebe samej. Čiže máte nejaké hranice, alebo že sú nejaké veci, ktoré sú vám príjemné, ktoré sú nepríjemné, a kde niekedy asi cítite, že už to nie ste vy? Toto, hej, že určite ja som tiež mala presne takéto momenty niektoré, že sa do toho akoby tlačíš a niekedy ako v mojom prípade, že mám aj možnosť si vybrať, že či idem robiť nejaké perfo alebo nejaké iné, že či idem na niečo reagovať, alebo idem seba zabaviť, alebo idem ľudí zabaviť. A teraz si vyberieš, že či chceš ako tú mentálnu kapacitu si takto zaťažiť, alebo si chceš len užiť, alebo to kľudne zrušíš, aj to je v pohode. A už som si viackrát takto presne zvážila a išla som do niečoho, čo nebolo, čo nič nekomentovalo a bolo to len čistý akože entertainment a že mám pocit, že aj to je dôležité a niekedy si to tak sama v sebe zhadzujem, že ale ja nemôžem sa iba vyzliecť alebo nemôžem tu iba proste šaška zo seba urobiť, lebo to není akoby dosť, ale vlastne možno v nejakom čase, ako je aj teraz napríklad, posledných pár rokov, tak aj to je dôležité. Proste sa iba čisto zabaviť. Ja v tom dosť súzniem a myslím si, že pre mňa tiež je dôležité uvedomiť si, že ja nemôžem byť iba totálne angažovaná a ja potrebujem mať vtip, ja potrebujem mať odľahčenie, ja potrebujem nejaký kontrast, ja potrebujem spektr, takže áno, súznem tomto. Niekedy človek potrebuje trošku zábavy a nie riešiť všetky strasti a bolesti sveta. Otázka, ktorú by som vám teraz chcel položiť, vlastne vy ste to už nejakým spôsobom aj naznačili, že je tá nahota, vnímanie nahoty mužov a vnímanie nahoty žien sú odlišné? Pristupujeme rovnako k mužskej a k ženskej nahote. Je napríklad tá jedna vec, že mužské a ženské bradavky, hej, že tomu úplne nerozumiem, že prečo na tom Instagrame sú v pohode tie mužské a tie ženské sú zrazu vulgárne. Ja som dneska videla taký super post, ktorý je akoby odpoveďou na toto, mám pocit, že keď si predstavíš miestnosť plnú mužov s jednou
nahou ženou, alebo iba hore bez. Že akoby sa vyvinula tá situácia. A keby to bolo opačne, že miestnosť plná žien a jeden muž hore bez. Tradičné letný deň, hej. Takže že to je podľa mňa odpoveďou toho, že ako je to rozdielne a ako je to tá safety, ako je rozdielna. Máš to podobne tým, asi zrejme to je jedna z tém v rámci tvojho umenia poukazovať na tú, že ako je nahé ženské telo zraniteľné a ako je nahé mužské telo zraniteľné vo verejnom priestore. Ja si tu teraz tému docela chcem preskúmať veľmi intenzívnym spôsobom, že pozerať sa na to z rôznych pohľadov. To je taká divná odpoveď, lebo ona je ambivalentná sama v sebe, mne sa zdá, lebo to ženské telo zároveň musí byť cudné, zakryté, byť úplne v nejakých stereotypoch priateľné a zároveň je mu aj dovolené byť nejakým spôsobom vulgárne a verejno nejako, že to je v pohode, jak žena ukazuje svoje prsa na verejnosti, teda napríklad na nejakých platformách, kde je to dovolené, že to sa bere, že OK, tak to patrí tým ženám. Takže mňa tá ambivalencia skorej zaujímavá, že jak môže byť aj tak. A zároveň v dvoch prípadoch to môže byť škodlivé. A v akých momentoch to vie byť škodlivé? V tom, že jak my potom vnímame ženu, že v jednom spôsobe je to dovolené, v druhom není a to prosto to v partnerských vzťahoch sa môže veľmi intenzívne prejavovať, že čo teda žena môže si dovoliť alebo nie, alebo čo si ten muž môže dovoliť alebo nie. Týka sa to úplne nás všetkých, nie iba proste jednu komunitu. Ak to správne akoby čítam, že pokiaľ to mužské telo je akoby slobodnejšie v tom obnažovaní, to ženské, tam je tendencia, že bude to akoby panna, alebo je to štetka, hej? Že tá nahota vlastne není vnímaná, pri tom mužskom je vlastne vnímaná neutrálne, ale pri tej žene je to asi veľmi ako keby vyosené. Ešte jedna vec, na ktorú som ja tak často premýšľala, že aká je potom tá sexualita toho muža, lebo tá žena, nakoniec tej ženy, sexualita pre ženu je povolená, ale pre muža až tak nie a on sa môže v tom momente aj radikalizovať a vznikne proste nejaký mužský exhibicionizmus verejný, ktorý proste poburuje zase to, čo prekračuje slobodu ďalších ľudí. Stretla som sa s tým v detstve a nebolo to príjemná skúsenosť a myslím si, že to možno nejak pramenilo z toho, že to bolo pre muža dosť ako keby zavretá téma a tak sa radikalizoval. Ako keby tabu potlačená a potom to vyšlo nejakým spôsobom. Čo tá téma, to je zaujímavé, že ste otvorili ten exhibicionizmus, lebo myslím si, že asi sú ľudia, ktorí by povedali, že vy ste tie exhibicionistky, že kde, a to je zase opäť o tej hranici, že kde teda, keď teda muž vyskočí s kríkou niekde nahý, že tam nie, to už je zlé, ale burlesk, hej, že čo je ten rozdiel, ale asi myslím, že sme odpovedali to práve ten. Úplne akože také porovnanie si dal, že... Ale chcem to akoby že nahlas vysloviť, hej, že čo je ten rozdiel? Ja si skôr predstavujem presne toto, čo ty hovoríš, že tu exhibicionizmus mužov, keby vznikol. A to mi príde, že to je, akože to by bolo pokladané ako za gay. Však ale muži sú, ako sa sexualizujú a sú proste out there, ale to je gay, akoby, že na to ukážeš, hej, alebo sú, jak sa to hovorí, jaký sexuál? Metrosexuál, to bol taký niekedy, hej, že čo sa o seba ako stará, je pekný a neviem čo, že to mám pocit, že potom to ide do takého, že je zženštilý a že proste, že to sa už nerobí, akože to sa na muža ako nehodí. Otvoril si tú tému tej akoby gejskej nahoty. Je inak vnímaná nahota heterosexuálnych ľudí a inak queer osôb? Je spoločnosť možno citlivejšia na to, keď sa keby queer osoby majú kratšie sukne alebo odhalené hrude? Teraz myslíš ako v normálnom živote, hej? Že nemyslíš to ako performance nejakú, ale myslíš
bežne. Napríklad akoby tá téma Prideu je akoby veľká otázka, hej, že tam ako spoločnosť zvykne byť veľmi citlivá na to, že kto aké dlhé sukne, ale že či takto posudzujeme aj tú spoločnosť, napríklad keď je akýkoľvek iný festival. Pre mňa možno je to ťažšia otázka s tým, že ja som už veľmi komfortná v tej svojej nejakej bublinke, ktorá je neurodivergentná alebo queer a ja sa tam cítim docela dobre a ja mám už asi niekedy, že nerozumiem tomu normotypickému svetu a že keď sa ja s niečím takýmto stretnem, tak ma to zarazí, že wow, že reálne, že niekoho to fakt až to takto. Takže asi fakt, že neviem povedať na toto odpoveď, že jak to je reálne. Ja narážam aj na tú tému obrazu Andreja Dubravského, ktorý bol vystavený v Slovenskom rozhlase, kde boli dvaja nahí muži a vzbudilo to teda takú ako vášnivú odozvu aj teda cez našu súčasnú ministerku kultúry a pritom toľko svoch nahých žien po Bratislave je a nikto vlastne im nevenuje pozornosť. A toľko vlastne, ako aj v kostoloch sú rôzne ako obnažené fresky a tak ďalej, hej. Ježiš, keď je zobrazovaný na kríži, nikdy nie je moc oblečený. A že rozmýšľal som nad tým dvojakým metrom, hej, že prečo vlastne ten obraz dvoch mužov tú spoločnosť viacej dráždi. Podľa mňa to je úplne absurdné a kľudne sa nad tým nemusíme zamýšľať. Že to je OK, vyriešené. Že podľa mňa nemusíme si ospravedlňovať nejakou odpoveďou niečo, čo je úplne mimo, hej. Ale kebyže sa mám zamyslieť, tak si myslím, že dve ženy, keby tam boli, tak to není až také poborujúce, lebo dve ženy si predsa len môžu byť sexuálnym objektom práve pre toho muža. A keď sú to dvaja muži, tak je to dvojaký meter. No. A on, jeden z tých mužov, dokonca mal nadváhu. Že aké to je, že je máme dvojaký meter aj pri zobrazovaní tiel, ktoré nie sú tie štandardné? Že vieme ako spoločnosť vnímať aj náhotu ľudí, ktorí majú možno nejaké zdravotné postihnutie alebo možno nadváhu, hej? Pre mňa telo je telo a ja vždycky s obdivom pozerám sa na to telo a pre mňa spektr tých tiel vždycky je úplne rovnocenný a krásny. A občas sa viem stretnúť, naražujúc na svoju vlastnú skúsenosť, že ja som teda štíhla, ale vymykam sa z konceptu tej krásy napríklad cez svoje ochlpenie, takže to napríklad v mojom spôsobe je poburujúce pre tú spoločnosť. A príde mi to také, toto je tá nesloboda, že ten človek snaží sa mňa skontrolovať nejakým spôsobom a tú svoju nejakú vlastnú projekciu násilne mní uistiť, že takto to telo má vyzerať a takto by to nemalo vyzerať. Ale pritom každý z nás sa cíti komfortne a mal by sa teda cítiť komfortne v svojom tele. Šárka, máš možno k tomu niečo dodať? Tam zaznelo aj presne tá téma toho ochlpenia. Ja som si všimol, že ty si tiež, keď si začala vystupovať, tak si podpazušie prestala možno časom akoby holiť a že ako na takúto absurdnú vec vlastne môžu reagovať ľudia? No pre mňa vybuchol mi mozog. Ja možno iba cez nejakú svoju skúsenosť, že ja som, v časoch, keď sa vlastne u nás všetci muži zvykli mať oholené podpazušie, tak ja som tak nejako cítil, že sa mi akoby nechce holiť si podpazušie. Také bolo, že mali muži oholené? Bolo. A ja si pamätám, že raz na festivale som mal akože nejaké chlpky v podpazuši v čase, keď to nebol trend a jeden môj kamarát zareagoval spôsobom, že preboha, ty čo to tu máš? Hej, že to vlastne niečo ako strašne vulgárnu vec som si dovolil na verejnosti a že či si možno aj ty lebo to tiež akoby znie to ako absurdnosť, ale že bola to zrazu téma, hej, že chlpy pod pazuši žien.
No, je to veľmi zaujímavé, že čo sa týka toho, že je nahota šokujúca, tak v tomto prípade, kebyže máš dať na misku váh ochlpenie a nahotu, tak akože to ochlpenie je viac šokujúce, nie? Súznem, áno, je to tak. No, čo je akože úplne nerozumiem. A z môjho pohľadu to bolo akoby v úvode tohto neholenia sa aj vypočítavosť, pretože presne ako som hovorila, že na tých eventoch, ktoré sú možno nejakým spôsobom komerčné a nie nami organizované, tak tam som potom už iba ako to pekné dievča, ktoré tam dojde zatancovať niečo a nikto není pobúrený a nikto není urazený. A toto mi prišlo ako taká pekná, ako podprahová reklama na ochopenie, hej, že proste, že žena môže vyzerať aj takto a pre mňa je absurdné, že to není, že ja robím niečo šokujúce, ja iba ako som, hej, že to je že absolútna prirodzená súčasť mňa a to je poborujúce pre ľudí a je to pre mňa fascinujúce. Preto mi to príde veľmi divné, keď niekto náraža na obezitu niekoho iného človeka alebo na jeho ochlpenie, lebo to je absurdné, že jak môže niekto presne byť pobúrený z toho, že niekto je prirodzený a taký, aký je. Čiže chlpy v podpazuši ako akt rebélia politického vzdoru. A ja som ešte chcela povedať k tej ako obezite alebo nejakej fyzickej celkovo inakosti v rámci performance. Tak podľa mňa pre ľudí je náročné pochopiť, že aj takí ľudia sú validní a že majú sexualitu vôbec. Že wow, že fyzicky postihnutí ľudia majú sex. Wow. Hej, že vôbec ako keby aj, že obezní ľudia majú, alebo hociakí proste. A iba to, že akoby nevedia pochopiť to, že sú a môžu byť a môžu si užívať. Kaša, ty si vlastne vyrastala na Ukrajine, neskôr si žila na Slovensku, kvôli svojej tvorbe vlastne chodíš často aj do Česka. Keď to porovnáš, je v tom akoby rozdiel v tom prístupe k tej telesnosti alebo takéto to vedomie a tá práca s tou nejakou vlastnou telesnosťou v rámci tých troch krajín? Je tam rebríček toho, že kto je viacej a kto je menej radikálnejší. Myslím si, že dala by som, že najviac by zle reagovali na náhotu a celkovo na nejakú inakosť mimo stereotypu, tak by bola Ukrajina. Ona sa snaží teraz bojovať s tými nejakými narratívami, čiže podnikajú nejaké kroky, aby sa to zlepšilo. Ale ja napríklad nemám odvahu. Pre mňa Ukrajina musí byť nejako v štandardoch, nevymykať sa nejako extrémne, lebo asi nemám na to zdroj. A na Slovensku, na Česku je mi asi lepšie kvôli tomu, že napríklad Česku ma ešte nikto nepozná. Takže môžem byť slobodnejšia, môžem si tam skúšať už skôr cez seba nejako skúšať svoju telesnosť a vlastne nejaké témy v rámci prekročenia stereotypu alebo tých nejakých svojich komfortných zón. Takže na to som zvedavá, lebo Česko zatiaľ pre mňa je také ešte neprebadané pole, takže idem tam, chcem vedieť tú komunitu, ale myslím si, že sú viacej otvorenejšie ako Slováci, že je tu nejaký ešte nejaký vývoj nás čaká. Lhota, ty si vlastne z Burlesku pocestovala teda kade-tade. Kde si mala pocit, že tá spoločnosť tak najviac vedome pracuje s tou telesnosťou? Alebo kde je to také najviac slobodné? Španielsko, Portugalsko, tak tipujem. Asi teda Portugalsko. Na to som napríklad úplne zabudla, že toto môžem spomenúť, lebo tam nemám úplne skúsenosť akoby s takýmto umením, že to mám iba odpozorované, že čo som videla, čo sa tam dá. A tam je to práve úplne iné, že tam tá politická vzbúra akoby ani neexistuje, že tam je to všetko oslavného charakteru, lebo oni už majú väčšinu tých práv vybojovaných, takže vlastne teraz sa už len tešia, čo je že úplne iný feeling, ako je napríklad tu. Ale takú tu na vlastnej koži, čo som zažila, tak to asi v Prahe tiež, že v Čechách by som povedala. Hej.
Ešte zareagujem na to Portugalsko, že to, čo tu mnohých akoby dráždi, hnevá a považujú za ako úpadok tam, to je vlastne oslava. Áno. OK. Super. Je taká jedna otázka, že aké je pre vás ocitnúť sa na nuda pláži? Chodíte na nuda pláž? Ja chodím iba na nuda pláž. Mne to robí dobre kvôli tomu, že ma senzoricky obťažuje kus mokrého tkaniva a tkaniva celkovo, keď chcem si užiť ten styk s prírodou, s vodou, s vášnivosťou to kúpania a skakania sa do vody. Ale ja chodím na také miesta, kde by ma moc nesexualizovalo nejaké pozorové oko, čiže snažím sa byť proste sama ja, príroda, voda, telo, telesnosť a vlastne byť v tej prírode a byť súčasťou tej prírody, ako vlastne predvádzať sa pred niekým. Že toto není tá cieľ tej nuda pláže, ale skôr to oslobodenie. Ty chodíš na nuda pláž? Ja tiež úplne nerozumiem plavkám, takže tiež je to môj preferovaný spôsob kúpania sa. Ale presne, že mám tam, že chodila som aj na také pláže, čo boli vyslovene, že oficiálne, ale stalo sa mi tam párkrát rôzne veci. Takže tiež to není úplne príjemné, že máš pocit, že to je presne ten safe space toho, že my sme tu všetci holí, chápeme sa, že to je safe, no není to úplne tak, no. Takže že je to lepšie takto, že niekde o samote. Čiže chcete vlastne iba byť nahé bez toho, že by ste boli teraz objektom niekoho vášne. OK. Cítite aj vy vo vašom živote hanbu za vlastné telo? Sú momenty, keď sa cítite akoby, že sa hanbíte za vlastné telo? Ja to dosť cítim. Akoby od korony mám pocit, že nastal nejaký shift, jak sme boli všetci doma a že mám pocit, že aj viacero mojich ako umelcov z môjho okolia tiež to akoby cítili, že museli sa naspäť do toho dostať, do nejakého toho sebavedomia a do nejakej akoby toho, že chceš prezentovať to svoje telo. A ja teraz nemám, akože mám aj trošku, že hanbu, ale mám aj taký, že strach sa mi ukázal, akoby, že neviem, že ja tak dosť rozmýšľam nad AI a nad týmito vecami a je to taká téma, ktorá akoby ma straší. A viem, že je to asi iba taký moment, ktorý sme mali možno v minulosti z televízie, z internetu a z týchto vecí, ale že teraz je to taká moja téma, ktorá mám pocit, že to bude hrozne zneužívané a hrozne akoby používané ako zbraň, hlavne voči ženám a neviem, je to taká moja téma teraz. Že skôr strach ako hanba. Riešiš ty tému niekedy hanby, alebo pocítiš napríklad hanbu, keď si nahá? Ja som mala toxický vzťah pred možno 2 rokmi a ten toxický vzťah veľmi javne mi naznačoval ten človek, že ja mám vyzerať úplne nejak inak. A hoci čo na mne malo byť iné, ako ja som bola. A mňa to v tom momente strašne zranilo až do takej miery, že som si povedal, že nie, že toto nie, že ja musím byť tak istá v sebe, že aby nikto ani pomyslieť si nemohol na to, že ja musím vyzerať pre niekoho nejak inak. A ja po tej dobe som si veľmi intenzívne v terapii vybudovala svoju vlastnú identitu, svoje vlastné vnímanie, svoju telesnosť, mňa ako plátno, ja som plátno pre seba, ja som umenie pre seba, ja som zdroj informácie, ja som zdroj energie, zdroj nejakej vznešenosti, hoci čoho iného. A ja tú hanbu možno za svoje telo ani teraz nemôžem pociťovať, lebo som s ním totálne stotožnená. Ja som taká, ako som a v tomto tele prežívam. Pocit hanby môže vzniknúť skorej možno, že za činy nejaké, možno niekedy za myšlienky alebo za to, čo vlastne moja myseľ a môj mozog má a nejakým spôsobom vymykne sa z toho, ale za telo absolútne vôbec. Máte pocit, že niekedy musíte bojovať so spoločnosťou o svoje vlastné telo? Stále? Kde to bolo toto? Taká veta bola v nejakej hre. A v tom Krása nevydaná, tuším.
čo je v DPOH, tak tam bola taká veta, že mám pocit, že v mojom tele iba akoby prebývam, že mám iba prenajaté svoje telo, že akoby, že vlastní ho niekto iný, nejaká spoločnosť, štát a stále sa snaží o ňom niekto rozhodovať iný a cítiš to vlastne úplne od malička, hej, že presne, že ako máš vyzerať, čo si máš obliekať, ako máš mať sexualitu, všetko. Čiže áno. Áno, ja súhlasím. Dodám, že vlastne to umenie, ktoré ja robím, a myslím si, že ty sa tiež v tomto nájdeš, že je aj snaha to validovať, to cudzie telo a byť taká proste nejaká napomocná ruka v tom, že vlastne, že sme iba tela a snažíme sa spolu v jednej lodi bojovať proti nejakým tým stereotypom a teda nálepkám. Je vaše umenie práve tým momentom a to vyzlečenie sa verejné tým momentom, keď hovoríte, že teraz moje telo patrí iba mne a nie spoločnosti? Tak ja som mala rôzne typy tých prác a keď sa to týkalo napríklad ženského násilia páchaného nad ženami ruskými vojakmi, tak v tom momente ja som si nepatrila. Ja som iba odovzdávala bolesť a odovzdávala telo a fragilnosť a ja som bola to telo globálne, to telo, ktoré je iba telo, je schránka a vlastne proste schránka ženy nejaká. Čiže v tom momente ja sa nestotožňujem, že to som ja, ale ja verejná. No to? Alebo zažila si taký moment, že práve tým, že si sa ako vyzliekla v rámci nejakého burlesk vystúpenia, si povedala, že no tu stojím, toto som ja a ja patrím iba mne. Ne, teda nie mne, ale sama sebe. Asi úplne nie, že mám pocit, že také práve vlastnenie svojho vlastného tela prežívam akoby v intimite svojho domova a v samote nejakým spôsobom. Že vtedy to tak najviac cítim. Ale vtedy, akokoľvek chcem, aby to vystúpenie bolo o mne, tak je tam to publikum, hej. Preto je to vystúpenie. Čiže mám pocit, že skôr nie ako áno. A Káša to veľmi dobre povedala, že tak to nejako asi. Super. Ďakujem veľmi pekne. Moje otázky, ktoré som sa vás chcel spýtať, sú vyčerpané, ale verím, že teda publikum nie je vyčerpané a možno má nejakú otázku, ktorú by sa chcelo spýtať. Je niekto z vás, ktorý má možno nejaký dotaz, alebo teda otázku ideálne? Vidím nejaké ruky zdvihnuté, asi všetkým bolo jasné. Takže žiadna otázka do publika? Nikto sa nechce obnažiť svojou otázkou. Vládko Bosá noha, ja som bol prekvapený, že si sa nehlásil hneď, ale aká je tvoja otázka? Moja možno je tak trošku skôr pripomienka, že je to taká diskusia tu na až moc monotematická, pritom nahota je ako v iných spoločnostiach, v iných kultúrach aj úplne ináč chápaná. Sú aj v minulosti, ale aj dnes spoločnosti, kultúry, kde je absolútne normálne byť nahým a nikto sa nad tým nečuduje. A napríklad, ja by som mohol tiež hovoriť aj zo svojho detstva, že to je zase o inom, kde vlastne fakticky sexualita bola skôr jak tá nahota. Takže, a to ozaj od skorého detstva. A napríklad, no a samozrejme tiež som nudista, naturista, takže pre mňa už odkedy tak chodím, tak si neviem predstaviť ísť inde, jak na Duna pláž. Ale okrem toho pozývam možno, niekedy v máji, asi to bude, vo Viedni cyklokoalícia viedenská poriada tzv. Naked Bike Ride. To je súčasť nejakého medzinárodnej akcie jazdy cyklistov cez mesto nahých. A v podstate to je to forma protestu, ako pôvodne vznikla v štýle
že cyklista je ten najzraniteľnejší, akoby nahý v cestnej premávke, ale v podstate sa to vyvinulo na perfektnú akciu, že je to úplne perfektné ísť si takto nahý na bicykli 3-miliónovým mestom, celým centrom a bez akýchkoľvek problémov, takže môžem odporúčať. Super, tak ďakujeme za zaujímavý tip a myslím, že aj za dôležitú poznámku, že sú naozaj mnohé kultúry, kde tá náhota je vlastne, nie je poburujúca, ale vlastne samozrejmosťou. Ale takisto sú aj kultúry, kde by nás za toto ukameňovali, takže sú akoby aj iný protipol, že to, čo máme tu, je síce možno nejakým spôsobom nesloboda v nejakých hraniciach, ale môže to byť ešte aj horšie. Určite to, že sa tu stále môžeme o týchto veciach vôbec rozprávať, je dobré znamenie. Verím, že nám to vydrží ešte nejakú chvíľu. Pár minút. Dobre, ďakujem veľmi pekne za vaše postoje, za vaše skúsenosti, za to, že ste pozdielali, ako tú tému vnímate. Myslím, že to bolo obnažujúce pre všetkých a že sa nám podarilo možno hĺbšie sa pozrieť na túto tému nahoty a telesnosti. Ďakujem veľmi pekne za účasť Lotte Láv, burlesk tanečníci. Ďakujem, že som tu mohla byť a v pokračovaní nám ty povieš, ako to máš. OK. A takisto veľká vďaka za účasť vizuálnej umelkyni Kaši Potrohoš. Ďakujem krásne. A rovnako ďakujem aj vám, že ste diskusiu sledovali, či už tu priamo v manifeste alebo na sociálnych sieťach. Verím, že tá debata bola pre vás zaujímavá, možno ste sa niečo dozvedeli, možno ste sa možno vzdelali v nejakých veciach, ktoré vám boli neznáme. Ak vás debata zaujala, určite dajte follow alebo like, prípadne prepošlite svojim známym, ktorým chcete zdieľať tieto myšlienky. Ďakujem veľmi pekne, že ste sledovali Tepláre naživo a verím, že sa vidíme a počujeme pri ďalších diskusiách. Ďakujem.